Dobrý deň, vítajte v dnešnom videonávode, v ktorom si ukážeme, ako si môžete navrhnúť svoje vlastné kreatívne trička, mikiny a veľa ďalších produktov. Keď prídete na našu stránku mikina.sk, ako prvé kliknite na záložku Kreator. Ten vám otvorí samotný kreator, kde už si môžete upraviť, ako si ukážeme teraz, všetky rôzne produkty. V našom výbere je naozaj široké spektrum toho, čo môžete nehať potlačiť. Od kľúčeniek, hviezd, tielok, plišákov, spodného prádla, krátkych tričiek, dlhých tričiek, až po mikiny, čo je aj v našom názve. Dnes si ukážeme, ako si môžete potlačiť jednoducho, rýchlo, obyčajnú mikinu. Vyberieme si napríklad túto fialovú mikinu s kapucňou, počkáme, kým nám ju načíta do hlavného okna a následne si môžeme vybrať takisto rôzne farby tejto mikiny, ktoré nám ukazuje tu vľavo hore. Čím môžeme danú mikinu potlačiť? Môžete ju potlačiť motívmi, ktoré sú už pre vás predpripravené. Tu v okne vidíte naozaj široké spektrum rôznych motívov pripravených na potlač okamžite. Ďalej sú to texty, ktoré si tiež v dnešnom videu ukážeme. No a nakoniec asi najobľúbenejšie vlastné motívy. Tie určite využijeme. Čo tu znamená vlastne vlastné motívy? Je to to, že si môžete vybrať fotku zo svojho počítača, nahrať ju a nehať si ju vytlačiť. Tak si to poďme hneď ukázať. Kliknete na vlastné motívy. Otvorí vám adresár na vašom počítači, kde si môžete vybrať obrázok, ja už ho tu mám predpripravený a počkajte, kým vám daný obrázok nahrá. Po nahratí obrázku tu máte možnosť vybrať si rôzne masky, to znamená nejaké prekrytia, ako sú obláčiky, štvorčeky, hviezdičky. V tomto prípade sa nám ale nič nehodí, takže si vyberieme masku žiadnu. Klikneme na použiť a obrázok nám hneď pridalo na prvú možnú plochu, ktorú môžeme potlačiť. Tento obrázok môžete vlastne rôzne modifikovať. Tu vpravo máte možnosť modifikovať veľkosť, čiže môžeme ho zväčšiť. Máte možnosť rotovať, čiže otočiť ten obrázok ľubovoľne. Máte ho možnosť preklápať horizontálne, vertikálne, čiže prispôsobiť si ho naozaj ako uznáte za vhodné. No a zase po kliknutí na FX môžete mať rôzne masky, ktoré, ako sme si vraveli, nie sú veľmi použiteľné na tento náš obrázok. Čo je ešte dôležité? Dôležité je skontrolovať si kvalitu fotografie. Potom ako ten obrázok nahráte, objaví sa vám dole ikonka, v tomto prípade trojuholník s výkričníkom, ktorý nám hovorí, keď naň prejdete myšou, že kvalita obrazu je veľmi zlá. To znamená, že tento obrázok asi nie je vhodný. Ja som si už pripravil niečo iné a nahrám si sem obrázok slnka. Tu ako vidíte sa objavili 3 hviezdičky, čo znamená, že kvalita obrazu je takmer optimálna. Ťahaním daného obrázku po tričku ešte môžete obrázok vycentrovať, môžete ho takisto zväčšiť a zmenšiť alebo rotovať. To sme si už ukázali. Ale čo ešte? Dajú sa potlačiť aj ďalšie časti takej mikiny, napríklad rukávy alebo kapucňa. A na kapucňu si môžete dať napríklad text. Čiže kliknete vpravo hore na texty, napíšete text, napríklad mikina.sk a tento text môžete následne upraviť. Ako? Môžeme zväčšiť jeho veľkosť, môžeme ho zase pootočiť tak, ako sa nám páči, mne sa páči takto. Môžeme zmeniť font, napríklad na Cancún. No a samozrejme čierna na fialovom by asi nebola veľmi vidieť, tak ju zmeníme na bielu. Čiže máme takýmto spôsobom potlačenú už aj jednu časť kapucne a môžeme si prípadne potlačiť aj druhú. Keď sme spokojní s navrhnutým dizajnom nášho trička, mikiny alebo už akéhokoľvek iného produktu, môžeme si ešte pozrieť ďalšie parametre a to je veľmi dôležité, napríklad tabuľka rozmerov. Podľa druhu svojej postavy si môžete vybrať napríklad, ja som 1,85 m, tak si vyberiem postavu 1,85 m a vidím tu chlapíka, ktorý má na sebe mikinu veľkosti S. Môžem kliknúť na ďalšie obrázky a to mi načíta, ako bude na mne vyzerať mikina napríklad XL, čiže ak by som chcel nejakú voľnejšiu, môžem si vybrať napríklad XL. Ďalej si môžete vybrať množstvo, veľkosť a tu vidíte konečnú cenu potlačeného produktu. Keď ste spokojní s navrhovaným dizajnom, jednoducho môžete kliknúť pridaj do košíka a otvorí sa vám okno, kde môžete pridať ešte ďalšie veľkosti v rovnakom dizajne. Čo to znamená? Znamená to asi toľko, že si môžete dať potlačiť mikinu v tomto prípade pre svoju priateľku, pre svojho brata, sestru alebo napríklad celý hokejový tím. To znamená, môžete využiť naozaj jednoducho navrhnúť raz a objednať si to viackrát.
Pri objednávkach na väčšie množstvo ponúkame samozrejme väčšie množstevné zľavy. Keď ste spokojní so zadaným množstvom, stačí kliknúť na do pokladne. To nám následne otvorí pokladňu, ktorá už je štandardná ako v každom inom online obchode a ukazuje vám takisto konečnú cenu 26,20 €. Je možné platiť na stránke Mikina.sk platobnými kartami, bankovým prevodom alebo na dobierku a ako sme spomínali, využite určite množstevné zľavy pri objednávkach väčšieho množstva. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť a prajeme pekný deň.